Dobrý deň, počúvate podkaz redakcie. Moje meno je Veronika Folontová a dnes sa budem rozprávať s hercom Milanom Mondrikom. Dobrý deň, ďakujem, že ste prišli. Dobrý deň, za, ďakujem za pozvanie, Veronika. Nový seriál Iveta, v ktorom hráte, je divácky mm -hmm. veľmi úspešný. Tie prvé časti, ktoré zverejnila televízia Joj, malo okolo 900 tisíc divákov na 12 rokov. Vy ste čakali taký záujem? O, každú, o, každopádne som čakal o, o, záujem vôbec o, o ten seriál, ale nečakal som akože takú sledovanú, čo v podstate mňa nemusí zaujímať, ale ten zvýšený záujem samozrejme vnímam a vnímam ho veľmi pozitívne, aj samozrejme s tým, že častokrát sú reakcie nie, nie také, ako by sa možno každému páčili. Teda nie úplne pozitívne. Áno, ale tých pozitívnych je ako diametrálne viac ako tých negatívnych, ale tak na Slovensku to už je taký šport, že si rýpneme do niečoho, čo sa udeje, do niečo výrazného a tak ďalej a tak ďalej. No dokonca som to ako keby až tak fakt nečakal, lebo tých reakcií na, na, konkrétne na moju adresu je hrozne veľa a, a, naozaj sa udivujem, že čo všetko dokážu ľudia niekedy až, až prijať, Aká reakcia vás tak prekvapila? No, poviem vám takto, že keď si predstavíš, že čo horšie vám môžu ľudia na Slovensku prijať, tak to určite nie je smrť. Je, sú, sú ešte závažnejšie a ťažšie a negatívnejšie reakcie niekedy. Vy vlastne uh, v tom seriáli hráte teda modného návrhára, ktorý mm -hmm. správa za modelky, ktorý je gej. Uh, Otvorenie to tam od začiatku je teda príznane, uh, Kvôli tomu si vás našli niektorí pre ten negatívne reakcie? Alebo čo je ten dôvod? O, neviem, neviem. Myslím si, ja, že aj kvôli tomu. Ale aj kvôli tomu, že ako keby ten prejav je výrazný. A dokonca reakcia na to, že niekde som niečo spomenul o tom, že, že vlastne by sme mali byť k sebe viac tolerantní a tak ďalej a tak ďalej. A k iným menšinám, k iným rasám a tak ďalej. Že ten seriál hovorí aj o tom, Uh, a vlastne skôr na toto boli tie reakcie, a, ale na týchto ľudí sa snažím čím menej reagovať, pretože uh, ja si len tak predstavím, že, že kto sú tí ľudia. A to sú ľudia, ktorí sa skrývajú a ktorí vlastne sa skrývajú za, za falošné mená a oni by nemali odvahu sa so mnou stretnúť a porozprávať. Teda ja si myslím, že mm, určite by nemali odvahu. Takže tie reakcie dostávate čo na internete, anonymne, takto? Hej, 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 ja som trošku začal aj skrz ten seriál komunikovať s ľuďmi cez sociálne siete. Konečne som sa k tomu odhodlal a celkom ma to baví, ale už som z aj unavený, lebo sa snažím, snažím sa mm, s tými ľuďmi aj rozprávať. Nie iba ďakovať za pochvalné reakcie, ale aj sa s nimi rozprávať, keď sú možno, že hm, veľmi agresívni a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, v čom je problém? Že vy keď ste napríklad dostali oh, ponuku tej, tej úlohy, mm -hmm. uvažovali ste o tom, že vlastne to môže mať taký dopad, že vás môžu ľudia či už zle vnímať, alebo že celkovo ten seriál môžu vnímať? Nie, ja som absolútne neuvažoval, či to zoberiem alebo nie, pretože oh, pre herca nemôže byť nič lepšie, ako meniť sa v rôznych postavách a charakteroch. Vlastne to bol môj sen. Pre, podľa toho si aj oh, postavy, ktoré hrám, vyberám. Hlavne vo filme. Teda. A táto ponuka prišla od Honza Hřebejku, s ktorým som predtým robil veterána, to bol vojak, ktorý sa vrátil po 20 rokov, rokoch z Legie. Z Légie. A vlastne on mi ponúkol absolútne kontrastnú postavu, čo pre herce je úplne super, keď sa môže hrať a môže sa vžívať do, tí, do takýchto postav. Takže ja som nad tým vôbec neuvažoval. A, a ten scénar sa mi veľmi páčil, pretože pretože mal som pocit, že je iný, ako na Slovensku sa seriály točia. V prvom rade záruka bola toho, že to režíruje Honza Rebek, záruka pre mňa kvality. No a vlastne, že tam sú vyfarbené rôzne charaktery, čo tu na Slovensku žijeme a neradi o nich hovoríme neradi hovoríme o vyhrotenom katolicizme, neradi hovoríme o homosexuáloch, o rómskej otázke a tak ďalej, a tak ďalej. A tamto ich tam máme, týchto charakterov, ešte by som na dvoch rukách by som ich nenarátla. takže takže tá farebnosť týchto postav ma veľmi bavila a vedel som, že tie reakcie budú veľké. Ale, a dokonca s, viem, že aj že aj Jojka aj vlastne aj Honza Hřebejk, a vlastne aj ja ja som sa tešil, keď to pôjde vonku a, a bolo mi trošku ako keby jedno, že či to bude mať vysokú sledovanosť alebo nie, ale som bol rád za to dielo, že to vzniklo. A rozprávate vlastne napríklad s Janom Trebekom alebo, alebo pánom Kolečkom teda ako tvorivým tímom o tých reakciách, že smejú sa na tom, alebo si hovoria, že už sa na Slovensko točiť nepôjdu? A, viete, on, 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 ľudia, ktorí to hejtujú, oni si neuvedomujú, že on, oni robia tomu veľkánsku reklamu. A, ale že obrovskú. A, Takže s Honzom som si napísal, že iba na tie reakcie, že Honz, vo, vody sú rozvírané a hotovo. A on, že to sa teším. Takže takto si píšeme, že ono to je takto profesionálne brané, pretože jedna vec je, že ide seriál a reakcie na to, ale každý žijeme úplne, úplne niečo iné, každý máme úplne inú prácu, každý sa venuje niečomu inému, to znamená, že ja teraz, keď ten seriál ide, ja už to mám, ja už mám ja som to už natočil, teraz pracujem úplne na iných projektoch, takže to znamená, že mm, ja tým nežijem tak, ako žijú internetoví ľudia. A čím to podľa vás je, že vzbudil také pobúrenie? Mm, tak, pretože mám pocit, že, že častokrát sa mm, nastaví zrkadlo a keď je natočené uveriteľne, tak tak tí ľudia sa tomu bránia. E, ako jeden kamarát raz povedal, že na Slovensku e, by sa asi páčilo ľuďom natočiť e, z, seriál, kde... Neviem, že by tam boli zakomponovaní hokejisti, možno vôbec by nenadávali, všetci by fandili, potom by sa... všetci k sebe krásne správali, boli by natočené Vysoké Tatry a do toho by mohol ešte zaspievať Janošik nejakú peknú pesničku. Ale vlastne... Karola Duchoňa najlepšie? Napríklad Karola Duchoňa, áno, a to by sa nám páčilo. Ale paradoxne, na Slovensku sa páči aj to, keď e, príklad m, v dolnej, spodnej, nie je to na, nazvané slovenskou dedinou alebo mestom ako trebišov, e, je to nazvané inak. E, to znamená, vtedy sa to už netýka, nedotýka ľudí, ale vlastne... A potom sme Slováci ochotní sa fotiť aj s prepačením, na tým v strede dediny uh, s úsoším. Ale to nám nevadí. Dobre, ale nemáte pocit, že to možno v niektorých častiach torcové prehnali? Uh, v, v akých? Ja sa stále pýtam, že v akých. Pretože ja, ja si myslím, uh, ja si myslím aj dneska, keď som išiel uh, pre zaviesť deti na krúžok, tak som išiel len o, okolo stanice kde bol polootvorný podnik a videl som bezdomovcov, ktorí boli vo veľmi zúboženom stave, ležali na zemi, vedľa toho sa vadili dvaja ľudia, strašne si nadávali a to je dennodená súčasť nášho života. A to, keby som natočil a dal vonku, tak poviem, že na seriál je ešte voči realite Slovenskej veľmi milosrdný. Takže nemáte tam také chvíľky, kedy ste si povedali, že možno, že či už primátor Trebišova alebo niektorí diváci majú ten... A aby to bolo na správnu mieru, ono to nie je o tom Trebišove, ono to je o obraze Slovenska. To, je, to, to, to nie je seriál o Trebišove. Trebišove použitý iba ako, že to je niekde z východu, Iveta putuje z východu na západ celé. Lebo moja kolega Vitalia Bela písala o seriáli um, Text a tam vlastne napísala, že Trebišov v tomto seriáli je také Slovensko v kocke, že presne popisuje možno témy, ktorými sa všetci zaoberáme, ale nechceme ich možno často vidieť. Takže s tým by ste súhlasili? No absolútne, absolútne správne pomenovanie. Ja mám aj v Trebišove, mám veľa kamarátov. Martin Žiaran, hlavný kameraman je z Trebišova, preboha, že to je naopak. Práve, že ja celkovo aj východňarom mám rád, len sa tam bojím chodiť, pretože potom sa musím týždeň liečiť, lebo je to veľmi intenzívne. Takže nielen počas tohto seriálu, ale ešte predtým ste sa obávali ísť do Trebišova. Ale neobávam. Akože obávam sa, pretože tam mám veľa kamarátov. Takže neobávam sa. Ja sa, ja sa nebojím. Um, vy ste seriál, seriál vlastne prišiel do televízie tri mesiace po vražde na Zamockej, kde teda terorista zabil dvoch ľudí z LGBT plus komunity. Uh -huh. Odtedy parlament odmietol schváliť viac práv pre LGBT plus, napríklad predseda najsilnejšej strany Igor Matovič pokračuje v útokoch na LGBT plus, medzi nimi najmä na transrodových ľudí. A ako to vnímate? Uh, to je to. Na jednej strane sa prezentujeme ako, ako veľmi uh, veriacia správodlivých uh, národ kresťanský a na druhej strane by sme, by sme krížovali rád za radom všetkých, len aby sme získali možno, že viacej priazne, viacej voličov a tak ďalej a tak ďalej. Že treba sa iba zaradiť, že, že, kam patríme. Ja som, ja som tej strany, že ja som voči, oh, snažím sa byť voči ľuďom, ľuďom tolerantný, pretože hm, ja nerad súdim, ako sa hovorí v Biblii, preto budeš, pretože bude, preto, bude súdený. A hm, minulo som sa tak zamyslel nad takou jednoduchou vecou, keď sa bavíme už o tej homosexualite a tak. Um, jeden újov sa rozčuloval, um, bolo to po um, nedelnej omši a rozkrikoval sa a mne to tak zaujalo, pretože som šiel, ja tiež z toho kostola a padla tam veta, že, že ale povedzte mi len, že ako to tí chlapi spolu robia. A ja som sa zamyslel a chcel som sa ho opýtať, že že jeho, ako to on robí vo svojej spálni, vo svojich predstavách, vo svojich posteliach. Mňa to nezaujíma. Prečo to zaujíma jeho? To znamená, že on je veľmi oh, vulgárny človek, pretože si predstavuje a vchádza do niekoho súkromia. Mňa zaujíma to, že ako tí dvaja ľudia sú slušní, ako sú vzdelaní, ako majú prácu, ako máme my. Platia rovnaké dane, ako máme my. Prečo nás zaujíma, čo oni robia vo, vo svojich posteliach? Vy si vlastne ten seriál natáčali ešte pred vraždou, že? O, áno. Áno. A vlastne, aj keď sme sa o tom bavili, ja som toho Adriána chcel vykresliť ako človeka, ktorý má svoje, svoju prácu, ktorú miluje. Človeka, ktorý má svoj vzťah, človeka, ktorý má svoje problémy, svoje starosti. Dokonca, dozvieme, že aj svoje choroby. A v žiadnom prípade som ho nechcel hrať tak, ako sa homosexuáli na Slovensku hrávajú. Na Slovensku sa homosexuáli hrávajú tak, že to bude nejaká sranda, že to je nejaký vykrútený, nejaký čudný človek. Homosexuáli sú takí, ako sme my. Potom padlo aj k otázke, že prečo Prečo som takú úlohu zobral? Každý sa ma to pýta. A... A ja som sa pýtal, že prečo sa ma nepýtate, keď hrám rolu vraha? A keď som hral dávnejšie rolu Macbeta, tak každý povie, že wow, ty hráš Macbeta. Prečo sa neopýtal, že ty hráš vraha? Ja som hral vraha. Prečo sa ma niekto nepýta, keď hrám v Národnom divadle o, o psychicky mentálne postihnutého človeka Kuba, Prečo sa ma niekto neopýta, že prečo som sa zobral postihnutého človeka? R Rozumiete, o čom ako hovorím? Keby, ako... Že vlastne stále to u nás je nejaké, nejaké tabu, že homosexuálne niečo, čo treba odsunúť. To sme tu zažili pred pár rokmi, keď sme odsúvali svojich susedov, homosexuálov, cigánov a židov, svojich kamarátov a odsúvali sme ich no, na smrť. Mám pocit, že teraz by sme boli schopní urobiť to isté. A to je hrozne smutné, že vlastne sme sa nepoučili. A vlastne ideme absolútne ako národ proti tomu, že čím vlastne sa vystatujeme. Že sme, že sme hm, dobroprajný, pohostinný kresťanský národ, ale chováme sa úplne opačne. Keby ste mali hrať tú úlohu dnes, hrali by ste to inak po Nie. tej vražde? Nie, nehral by som to inak, hral by som to takisto. Vo Veľkej Británii je... Uh, už normou, že geo hrajú Geovia. Uh, prečo to u nás nie je zvykom? Lebo aj, aj u nás sa ozvali takéto hlasy, že, že prečo vlastne uh, nehrajú práve úlohy gejov máme geohercov, ktorí sa k tomu vlastne prihlásili, sú súčasťou komunity a podobne, že, že, prečo vlastne je u nás vlastne ešte bežné napríklad, že geov hrajú heterosexuáli? No tak potom by, som, potom by som sa ja mohol opýtať, že prečo moji kamaráti, kolegovia gejovia hrajú státočných a mužných chlapov. Tiež môžem žiariť na to. Že nie je to dobrý prístup, mm. ako napríklad nie, nie, keby. Nie. Prečo, nie. prečo, sa, prečo sa to oddeluje? Prečo vlastne sa to oddeluje? Prečo sa automaticky oddeluje, že že ten je tmavý a ten je bielý. Ja, ja, ja sa naozaj snažím pozerať na ľudí, že aký, aký, aký sú, ako sa správajú. Ako, ako. A, a ešte to, že minula som dostal takú zaujímavú otázku, na ktorú som nevedel odpovedať. Že čo mám spoločné s Adrianom? Že... A ja som potom tak v aute rozmýšľal, že ja som sa úplne zakoktal, lebo som nevedel povedať čo. Okrem toho, že je to moje telo, je to moja postava. A potom som zistil, že čo mám spoločné. A prišlo mi to také hrozne super, lebo, lebo že, čo som, že vlastne spoločné mám to, že ja sa sám dokážem pozerať na pekných ľudí. Uh, pekných ľudí. A jedno, že či, to, či je to uh, muž, žena alebo uh, niečo medzi tým. To znamená, že takto by som sa k tomu vyjadril. A viem sa naozaj pozerať na pekných ľudí, ale peknota a krása nezávisí iba o to, od výzoru samozrejme, aj to, ale o to, ako sa správajú. A tak by som to vlastne uzavrel, to mm, ako keby tú, tú moju... Tú moju, tú moju, postavu toho Adriána, že tak som sa, tak som sa na neho pozeral. Vy pochádzate z Oravy. Rieši vaša rodina, kamaráti, možno z oraví, že ste prijali túto úlohu hore o tom s vami, že majú na to nejaký možno iný názor? Zatiaľ, nážor, zatiaľ neviem, lebo ešte som na Orave nebola vtedy. Uh, ale f, neviem, neviem, neviem. Každopádne, ja som, ja som za to dielo veľmi hrdý, uh, pretože... Uh, keď chcete natočiť niečo, čo je hodnotné a kvalitné, tak sa nemôžete chcieť zapáčiť všetkým. To je celé. To je môj názor. A, ja som tiež videl tie diely prvýkrát. Ja som to nevidel ešte vlastne do konca celé tej série. Vedal som, čo hrám, čítal som scenáre a som aj z, z odborného filmárskeho hľadiska veľmi spokojný, ako to je natočené. Ako to je zostriané, ako je tam vlastne dopasovaná hudba a tak ďalej a tak ďalej. A um, som rád, že je to rukopis Honza Hřebejku, kde kombinuje vlastne humor s vážnymi vecami, teda aj Petra Kolečka. O, a a vlastne viem, že divák sa môže tešiť ešte aj dosť závažné a vážne veci a myslím si, že, že m, okrem okrem toho, že sa zasne myslím si, že aj, že aj zažije veľmi silné emócie. Pretože o, o tom ten seriál aj je. Seriál vlastne upozorňuje na viaceré témy, teda nielen na LGBT plus komunitu, ale na alkoholizmus, anorexiu, vylúčené komunity, korupciu. Myslíte, že tí diváci to tam našli? Mm. No ja verím, že áno. Ja verím, že áno, že Keby ste sa ma opýtali, že aké posolstvo, alebo... Ide alebo, alebo... skôr o to, že napríklad tie reakcie sú často um, tak naprvu o tom, že um, ste sa možno postavili k tomu regiónu, k Trebišovu a tak ďalej, vlastne tak negatívne, že ho vykresľujete možno tak, ako to ľudia, ktorí tam žijú, nevidia. A že či si možno... Tí ľudia, ktorí si to prídu pozrieť, možno aj na základe tých reakcií, ktoré obleteli internet, a vezmu z toho aj tie možno iné témy, ktoré sú vlastne pre Slovensko závažné. No ja verím, že áno, však poviem tak, že ja som to kvôli tomu do toho išiel a robil som to aj s tým, pretože všetko musí mať nejaké posolstvo, nejaké odkazy a ten, kto si nechce nájsť to pokrivené zrkadlo, na ktoré sa díva, tak ho, tak ho nikdy neuvidí. neuvidí, lebo ľudia väčšinou, keď sa pýtajú na nejaký názor, tak väčšinou chcú počuť to, čo, čo si myslia oni. To, to, som si, to som si tak všimol. Takže ja niekedy, aj keď sa rozprávam s ľuďmi, ktorí majú iný názor, tak m mám pocit, že niekedy sa, m že už sa mi nechce ani hádať, pretože som uh <tý> uh taký, ako keby... Uh nechce sa mi presvičať uh ľudí o svojom názore, pretože oni majú svoj a tá debata 10 minútová... Nie som taký, taký talentovaný presvičač. <laughs> uh, Orava je vnímaná vlastne ako náboženský veľmi silný región a práve to náboženstvo je silné aj vlastne v seriáli Iveta. Uh, niektorí vám vlastne vyčítali po jeho uvedení takéto zosmiešňovanie viery ako takej. Uh, ako vy vnímate vieru na Slovensku? Čo možno pre vás je tá viera? No viera, ja sa netajem tým, že ja som, e, e, ja aj chodím do kostola, ja som veriaty človek, vedem k tomu aj svoje deti a mne vadí skôr na Slovensku pokritectvo. Pokritectvo o, o častokrát ľudí, ktorí sa najviac prezentujú, že sú najviac veriaci a najviac kresťansko-katolícky alebo grekokatolíci, hociaký. proste. Ale o, to pokritectvo, že keby sme sa vlastne držali toho, keď už chcem byť takýto múdry, čo hovorí Ježiš a čo hovorí, že ako sa správame, ako by sme sa mali chovať, tak to je, to je akože to krásne učenie. To je, aj to... budhistické učenie je takisto krásne. Ako keby, že to sú krásne myšlienky, len my sme si z toho urobili mm, uh, niečo, že vlastne sa absolútne podľa toho nech nechováme a častokrát vyberáme iba to, čo nám vyhovuje uh, z toho učenia. A mm, Takže vás ako veriaceho ten seriál neúrazil? No určite nie. Tak Viete, to, to, to nehovorí to o, o o všetkých ľuďoch, ale koľkokrát sa stane, že neviem, že uh, ide nejaká pani z kostola a zanadáva možno aj na romského spoluobčana, že ako sa to chová a byť nadám bude, neviem čo, Vlastne viem, že aj o to sa opreli ľudia. Uh, na Slovensku sme takí, však uh, ja si nechcem zakrývať ako keby oči pred realitou, však sa pozrime, pozrime sa sami na seba že čo robíme, ako sa správame, um, ako sa správame k, k blízkym, ako sa vieme dourážať medzi rodinami, že sa nestretávame, ale napriek tomu do kostola chodíme, ale ruku v tom kostole si nepodáme. To je, to, je, to je dennodenná súčasť slovenského života. Ale nechceme o tom hovoriť, um, pretože asi si to nechceme priznať, ale v prvom rade by sme mali vedieť, sa na seba pozerať tak, aby sme si vedeli odpustiť, aby sme si vedeli dopriať neviem, úplne pri, primárne, základné veci, čo, čo veľakrát vidím u ľudí a nemusí byť kresťania aj na Slovensku. Vy ste vlastne hrali hlavnú úlohu aj vo filme Nech je svetlo od uh, Marka Škopa. Tam hráte mm -hmm. otca rodiny, ktorý zarába v Nemecku. Vracia sa na Slovensku len občas na sviatky najmä. A jeho dospievajúci syn sa vlastne pridá k extrémistom. A má, má niečo podľa vás uh, tento veľmi vážny film, nech je svetlo vlastne podobné s Ivetou, ktorá tiež vlastne odchádza ako keby z toho východu na západ, že vy tam vidíte nejaké, nejaké spojenie? Takto som nad tým nerozmýšľal. Skôr som sa zamyslel nad tým, keď sa bavíme o tom zakrývaní očí a toto, tak to tiež bolo ten film takto odsúvaný, že to nie je, toto u nás tak nefunguje, to u nás tak neexistuje. Že to nie je možné, že vlastne sú nejaké skupinky radikálne, ktoré sú na Slovensku. Samozrejme, že sú stále. Uh, uh, že vlastne z nejakých chlapec, ktorý je homosexuál a dedina alebo spoločnosť ho odsúva sa nakoniec za sebe vraždí a vlastne sa to utajuje a také veci sa ako keby dejú aj v, v niektorých farnostiach, ale sa ututlávajú a nehovorí sa o nich. Uh, viem napríklad, že keď um, ešte naše babky alebo naši starí rodičia Viem, že keď... Lebo sa opýtajú, že, že kde boli vtedy tí homosexuáli a kde boli. No, no ľudia ich skrývali, alebo to nepriznávali. A oni potom ne nemohli, nemohli fungovať. Alebo keď bol niekto postihnutý, tak ho skrývali, neukazovali ho na verejnosti. Rozumiete? Ale to sú rovnakí ľudia, ako sme my, a majú rovnaké právo na život. A to vlastne pojednáva aj ten film, aj aj, myslím si, aj témy v, seriáli Iveta. Ja sa pýtam to je preto, že vlastne možno to spoločné s vami je aj to, že ste odišli z Oravy za umením do, iných častí Slovenska, že vy ste tiež taká Iveta? Tiež som na tým tak... Nie som Iveta, som Milan. ale áno, odišiel som. Odišiel som od toho, ako keby pamätám si veľmi dobre, ako som odchádzal. Ja som odchádzal taký hrozne pyšný a že, že, prijali ma na tú školu a že idem a už že zahodím tie vidly a ten státok a že už tu nebudem a že konečne začnem slobodne žiť. A takto som odchádzal, takýto hrdý. Po dvoch týždňoch, po dvoch týždňoch, ako som bol v Bratislave, som zistil, že zrazu skoro ma prešla električka, strašne rýchlo išla. Ľudia sa mi nezdravili, ja som bol ako vyoraná v tom meste. Ja som sa po dvoch týždňoch s plačom vrátil domov, máme, že nechcem už ísť do tej Bratislavy a takže vlastne pre mňa to bol taký ako keby veľký šok a veľká zmena. Takže to prijatie nebolo pekné z Bratislavy? O, to prijatie bolo pre mňa, že tí ľudia boli hrozne toho bolo na mňa veľa. Hrozne veľa. Ale potom potom samozrejme som si uvedomil, že zrazu o, aj v stredu je diskotéka, nielen v sobotu. <laughs> má to a, svoje výhody. ale že to má svoje výhody a tak toto postupne začalo, ale zvykol som si na to mesto ale stále, stále mám také, že utiekam sa a milujem dedinu a milujem o, ten ako keby väčší pokoj. Ale teda keď ste, keď ste sem prišli, tak možno ste čakali, že to bude jednoduchšie? Že, že ako to ako Bratislava možno vplýva na človeka, keď príde z iného regiónu? Ide asi o to, že s akými ľuďmi sa stretávate, no. To bolo skôr, že na tých internátoch sme si zažili rôzne takéto situácie, ale my sme boli stále zatvorení v škole my sme pracovali na hereckej tvorbe a tak ďalej. To znamená, my sme non-stop skúšali a, a robili a to znamená, že sme mali určité spoločenstvo. A samozrejme, že som Mama mi hovorila, že či kontrolovala, či ideme do kostola a tak ďalej a tak ďalej. Tomu samozrejme, že som chodil. Aspoň tu nedel som sa snažil a vlastne nebola to zmena pre mňa absolútna. Um, nesnažil som sa byť iným človekom ako tým o, o mladým Milankom, ktorý odišiel z tej dediny na Oráve. Lebo v, tom, lebo v, seriáli Iveta vlastne ten príchod do Bratislave je tak spravený tak monumentálne. Je tam, ja neviem, most cez Dunaj, sú tam tie výškové budovy, že chvíľku to vyzerá ako v takom, že naozaj že veľkom meste. Že vy ste mali podobný dojem, keď ste prichádzali do Bratislavy? Či chápem, že to bolo v iných rokoch a tie mrakodrapy to ešte neboli, ale... Bol, áno, bol to pre mňa taký pocit, že to bolo pre mňa veľko mesto. aj tie budovy a tak ďalej a tak ďalej. Hlavne neviem, prečo mám tie električky stále. Akože, ja som sa ich desil. Všade električky, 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 pískalo to, ozývalo sa to cez tie veľké budovy a tento v mi zostal najviac. Že... Ale už nimi jazdíte? Jazdím autom. Mm, Dobre. <laughs> Ten seriál vlastne ukazuje možno o Slovákoch ešte jednu vec, že sa veľmi ťažko zasmejú na tom, keď si z nich niekto robí srandu, ak sa povie ktorá, uh, z koho si máme robiť srandu. Vy to tak, uh, že, že ako to by, vyhodnotíte, možno to, aký zmysel pre humor majú Slováci, na uh, toho. V tomto seriáli? seriáli to asi vadí preto, že on je dosť uveriteľný. To treba rozlišiť. Keď sa robia na Slovensku komédie a príklad Traja ožraní sa váľajú po zemi a s prepačením grgajú, prdia a nadávajú si, tak to nám Slovákom je veľmi smiešné. Ale keď zrazu vidíte, že je to natočené, že to nie sú figurky, ale že vidíte ako keby reálni ľudí v tých situáciách, tak zrazu nám to vadí, lebo sa nás to dotýka. A tu vidím rozdiel v točení filmu a respektíve komediálneho seriálu a seriálu. Pretože um, um, tam je ten rozdiel. Tam je ten problém rozdiel. je, že sme sa v tom spoznali? O, neviem, či sme sa v tom spoznali, ale tá uveriteľnosť, že ako hovorím, že my sa dokážeme smiať na figurkách. Na figurkách a teraz to môžu byť o, neviem, práve títo ľudia, ktorí o, napríklad na, na náš seriál nadávajú, tak sa budú smiať napríklad na babovřeskoch, kde je tiež banda, o, ale to im nevadí, pretože to sú oni, to je tam a to je smiešne. Rozumiete? Ale tu je, tu, je to, tu je pes. Ale ja si myslím, že to je v tej uveriteľnosti že je to točené a že sa vlastne do toho príbehu dostávate tak, že to není robené iba na, na srandu a e, na výsmech. Práve, práve že to není... E, o, o, keby, keby, keby príklad to hrám tak, že sa vysmívam s homosexuálou. a hrám ho tak, že vlastne je smiešný a že je vlastne nejaký taký gejko, ktorý vlastne tak veľa slov, ako verte tomu, by sa na tom zabávali a fandili by, že ako ja e, toho s prepačením buzeranta hrám. Ale ja sa dostávam do pozície, že verím tomu, že oni veria, že ja ten človek reálne som. A to je rozdiel aj v herectve. A vo vnímaní vlastne tvorby na hereckej práci. Vy ste členom súboru Slovenského národného divadla, kde vlastne prebieha momentálne teda voľba nového riaditeľa. A potom, čo ministerka kultúry vlastne odvolala generálneho riaditeľa Mateja Drličku, ktorý predtým ponúkol demisiu. A ako veľmi dôležité je pre herca, kto riadi divadlo, kde hrá? No... Nikdy som si to neuvedomoval, pretože ja nesnažím sa nikdy, ani som sa nikdy nesnážil zasahovať do vedenia, alebo do nejakých takýchto vyšších sfér, dokonca až politických, keďže je to generálny riaditeľ. Ale pocítil som to, až teraz, keď vlastne sme toho Matia Drličku mali, a že ako som cítil, ako sa začína Národné divadlo nadýchovať. Ako vlastne sa medzi... medzi um spoznávame medzi opernými medzi baleťákmi a tak ďalej, že sa zrazu stretávame, že zrazu ta tá tvorivosť a chuť do tej práce je o mnoho väčšia, že zrazu sa stretávame a rozprávame sa o tom, že ako by sme možno vedeli fungovať aj s generálnym riaditeľom, ktorého som predtým, ako keby s ktorým som sa v živote nestretával, on medzi nás chodil a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne Cítil som ten progres, ale pozitívny, toho rastu. A nie len rastu finančného, kde divadlo veľmi ako keby ekonomicky išlo hore, ale vlastne aj toho, že mm, nevznikali nejaké napätia. Ľudia si vedeli všetko vykomunikovať a vlastne mm, ono to nejakým spôsobom začalo fungovať. A po tejto udalosti, keď sa nešťastne preriekol, kde povedal, no, už veľa bolo o tom hovorené, tak vlastne urobil to gesto, a ja som neveril, ja, pekné, pekné gesto, ale... Som neveril, že vlastne to jeho gesto príjmu. A bol to pre nás šok. a vtedy som ostal tak trošku ako obarený a zrazu som prestal mať chuť ako keby ísť na skúšku. Lebo som zistil, že asi to nemá zmysel, že asi týždeň som sa z toho rozdýchával. Diváci stáli, tlieskali. Ja som bol smutný, pretože nás začal ovládať niekto, a robiť si s tým divadlom niekto, kto sa do kultúry ako keby pre mňa o, málo rozumie a nevidí, nevidí dovnútra do toho súboru, kde vlastne tie hodnoty tvoríme, kde vlastne nechávame svoje, svoje dá sa povedať, naše životy, pretože narábame s, s emóciami a tak ďalej a tak ďalej. A niekto nám to len tak proste vytrhne, tak som bol veľmi sklamaný. Máte svojho favorita? medzi uchádzačmi na ri riaditeľa? No ja verím, že Matej Drlička bude mať najlepší projekt zasa, keďže to divadlo spoznala aj znútra. A verím tomu, že, že bude zvolený. Ďakujem veľmi pekne. To bola posledná otázka podcastu v redakcii. Ďakujem, že ste prišli. ďakujem. Moje meno je Veronika Fontová a do počutia na budúce.